Neúplne dá. Skapem na kokotinu, čo na zemi je. Môžete byť? Ja ich to držím. Mám Môže byť? ulti ďalšiu. To čo som spravil. Tardovaný som. Môžete byť ma? Idem. Mám oboch. Aj. Oživíš ma? Ste behali okolo mňa, ako keby ty hrávaní sami, ty kokot. Ja, tak Vajo mohol akože, teoreticky. Jebe tivé, ja som ich oboch zabil. Double up. Uciekaj. Ako? Má ulti Nila. Je mŕtvy. Aj Nila umre, ak sa nebudem môcť healovať. Pozor. Mám ulti, no. Tu Nilu by sme mohli vysovnovať od tej vejdy. Idem. Potreboval som tú kitku pojebanú. Má za mnou flash ulti. Vy nebo. Nice. To máte. Nice. Neč. Aj spolná znieť, kámo. Čem stala stôl, kámo, keď tam behala. Rozbil sa. Ku mne. Sekundu. A Vajoni. Zabil som Talia, nie? Nice. Ok, zabili sme. Tu som potom sa hovoril. Koľko skurvený. To máš? To máš čo? Nice. Čo cute, čo si za peniaze si vytiahol? Ja som bol v tom, že vy žijete, vy kokoti, a to vy ste boli Veď, ale mŕtvi. tebe jebe, ja som dal Talia. Dobre, pekná ulti. Nice. Pochod. Nevíš. Back to back je Z host. Vaviny? Ja, toto je taký mód, kámo, ako keď si zabiješ žolko prvýkrát, tak chceš zabaviť. Okay. Na mňa je Evelina. Hore je pri... Jo, on je mŕtvy. Na chvíľu. No je. Nie, sa mi pohnúť do piči, ešte ku nej flashnem. Som retardovaný.
Save me. Berem boja. A nemá koho živiť. Nice. Slove. Tesnotka už celkom, ale? Aká tesnotka. To... Ja že už mi zmizol klon, ty kokot. Vyjebalo ma do biosu. Ten Olaf nám čo prijebal inak, kámo? A to vyhrá dos. Where? Half playing potential. Nie. Škoda. Olaf mi prijebal, kámo, extrémne sekeru bola. To bola moja chyba, ja som sa tam vrátil do ohňa, ty kokot. Dobre. Môže byť. Čau. Čau. Minus. Vážem Twitcha alebo koho? VT. Mi je zobral.